Jedna z vecí, ktorú mám na mojej škole najradšej, je barmanstvo, takže som si pre vás pripravila barmanský kurz. Tam som bola doma hneď. Bolo hneď jasné, že sa bude piť. A máš normálne aj absolvovaný, áno? Barmanský kurz. Takže tu máte profesionála. O to bude zaujímavejšie asi. No. Aj ty si barmanka? Áno. Výborne. Ja mám vyštudovanú hotelovú akadémiu. Janka, hotelovka, naša pani učiteľka. Konečne vieme, prečo je taká múdra. Bude teda Beku opravovať. Daneska, Janka, keby náhodou hovorím niečo zle, opravte ma. OK, zatiaľ dobre hovoríš. A vieš, keď je správne ofrapovaný pohárik? Keď je zarosený. Dobre. Tak Janka asi potrebovala hneď naznačiť pri programe, že aj ona to vie. Vieš, keď je správne zarosený pohárik? Keď je vypitý. Ja nemusím mať zarosený pohárik, ja pijem teplú whisky. A dáme 0,4. Taký. Miešané drinky sú fajn, ale tak maximálne 1-2. Pálenka je pálenka. Ako druhé si dáme citrónku. Citrónku? Áno, 0,2. Bolo vidno, že Beka to robí teraz, že je to naučená, že jej to ide. A iba premiešame. Beke, miešanie drinkov išlo fajn, ale chcela by som vidieť, ako mieša nejaký ťažší. No daj. Páči. Nemala by byť v tomto pohári aj slamka? Ostala som aj ja v šoku, ale myslím si, že Janka to myslela len ako také podpichovanie. Kde máme citrónovú kvorku na pohári? Je tam syfilis. Pardon. Syfilis. Nepíto. Nepíto, prosím. Je tam fisalis. No, tak bár čo mala. Vieš, už sa nič nepýtajte, chcem sa napiť, Bože. Napísa. Na zdravie. Ešte. Dúfam, že ti chutilo. No, musím povedať, že je to veľmi dobre vychladené. Na to, že má barmanský kurz, tak som čakala väčšiu zábavu. Lepší program na piatok nemohla ani zvoliť. Teraz vám ukážem ja, ako sa to robí. Troška sa šmíka ten ladík. Trošku viac. Trošku viac. Ja mám tiež barmanský kurz. Tak my sme tu len na pitie. Chvála Bohu. Každý správny barman má mať svojho degustátora a dnes ním bola Ivanka. A dá to. Či máš tie grify? Program sa mi veľmi páčil a cítila som sa ako doma. Ebenci. Vanessa mi dneska odpalila dekel. Trafila. To je takéto čaro toho, vieš. Hej. Myslím si, že im to išlo na jednotku miešanie drinkov a myslím si, že si to aj užívali. Barman Juraj, platím. Ja som barmanstvo odjakživa obdivoval a vždy som si to chcel takto vyskúšať. A tak veľmi sme sa báli, či sa nepobijú a hľa, barmanský rýchlokurs ich napokon všetkých spojil. A Juraj má novú záľubu. Ešte dekoráciu, tak a foto. Vaneska, popíš nám drinčík. Osviežujúce. Môže ísť ďalší. Ja som si namiešala dobrý nápoj. Mám si dať dvojitý? No jasné. Daj si dvojitý. Ja si dám dvojitý. To od teba očakávame. Ja si dám dvojitý. Wow, Janka. Milé deti, toto robí pani učiteľka v voľnom čase. Nepísať ako alkoholik. Pre mňa bol program dneska ideálny. Drinčiky boli fajn, len ich bolo málo. Ja sa teraz cítim ako taký dievčenský James Bond, vieš? Čo ideš povedať dievčenské? 006. Radšej Bond girl ako James Bond. Ty si agent 04, lebo tam máš 04 v tom drinku. Ja som potom čo? Dvojitý agent. No to ti nevyšlo. To je ten dvojitý drink. Ja si myslím, že program bol v dobrej nálade a dúfam, že si to teda užili. Program bol super, mne srdcu veľmi blízky a páčil sa mi. A večera bola takisto skvelá, Beka. Ďakujem vám veľmi pekne a som rada, že ste sa u mňa dobre cítili. Na programe som sa zabavila, ale čakala som napríklad nejaký freestyle s flaškami. Na finále!